Nazdar, nazdar, nazdar. Čiže vítam vás u tretieho dielu z Minecraftu zo singleplayeru a ideme sa pustiť do hrania. Už ani neviem, čo tu mám robiť, ale asi sa tady presťahujem. Robíme si nejaký veľký hrad a máme malo surovín. Toto má ísť tu. A máme saplín. Všade. Tam je jabko. Nechcem saplín. Akorát ho môžeme zjesť. A X. A tam je hromadka skeletonov. Jeden je v zlatom brznení. Vlastne ja som povedal, že nebudeme využívať ten X-ray. A ideme ďalej do zemi. Čakajte, to je pod nami lava. Hej, to čo je? OK. OK, už ma to nebaví. A hore. Hore. A musíme sa presťahovať, lebo nechovám tu žiadnu zver. Čiže musíme ísť ďaleko. Tento domček tu nechám na pamiatku. Zoberiem si iba pol staku. Toto nechám. Toto si vezmem. Druhú tu nechám. Stak si vezmem. Ešte toto. A 10 melónov. Tu nechám. Toto tu nechám. Toto si vezmem. A ešte toto. Kostnú močku. Tak toho. Koľko chce 5 koľ. Aký to má význam? V kouli je iron. Bedru tu nechám. Tie knižky si vezmem. Vezmem si aj toto. Čo tu máme ešte? Ešte tu. Tak tu. Zoberiem si 2 staky. Tak si tiež zoberiem 2 staky. Vlastne ani nie. Tak 2,5. Tak tiež pol staku. Tu nechám. Tu som si zobral sklo. To je asi všetko. Ešte toto. Toto chcem tu. A craftíme si loďku. Tak. A ideme. Ne. Dobre. A ideme niekde.   ďaleko. A
ideme ďalej. A bude zatiaľ strih, dokým nenájdem nejakú pevninu. Zatiaľ čus. OK, sme späť. A sú tu veľké lagy. Zatiaľ sme nič nenašli, ale sme asi 100 blokov od našho domu. Možno 200. A ideme po jednej dráhe. Tak. V jednej ceste. Len myška mi odbáča. Tak dostanem sa na túto. Tu sú same tie. Jak sa volá? Chobotnice. A je to asi tak ďaleko ako to slnko od nás. To je čo? Aha, je, že to je nejaká budova, napríklad Stronghold. Prepáčte, ale som troška nachladený. A ako ďaleko ešte? No OK. Ideme ďalej. No dobre, ukončíme tu na mori diel. A uvidíme sa v ďalšom diele. No ešte som zabudol, keď sa video páčilo, ocením, že dáte like. A keď sa vám video nepáčilo, tak skryte sa. OK. Čus.